Prep idem do školy. Skrinku mám tu. Tak, otvorím, idem do triedy. Konečne zdravá Segra. Čau, Segra. Čau, prcek. Zase je to najhoršia učiteľka. Peťka, už teraz. A už tvoja 10. asi. Je toto normálne? Ako ja si tu môžem robiť, čo chcem, ako viete. No to teda nemôžeš. Ideš do riaditeľne hneď. Teraz, poď. No. A vy sa nedívajte. Prinesiem riaditeľku. Ale, koho to tu zase máme? Zase ty. Idem volať rodičom. Sorry. Žijeme sami, už nemáme rodičov. To nemyslíš vážne? Ale myslím. Choď si sadnúť. Blá, blá, blá. Choďte do Ona je hrozná žiečka, akože fakt. Aha. No. Poučení. No, konečne sme sa doučili a Izabela poca. Ja som Izabela, zajtra mám 15 rokov, čiže dnes mám o 4, či o 3, 15 rokov, tak by som bola rada, keby ste prišli na moju oslavu. Bude v telocvični. Ja ju idem pripraviť. Tak, ja idem na ňu. Ahoj, Izabela. Ahoj. Alexi, môj nádherný. Ahoj. Čo máš? Jedlo, mňam. Snad príde takedy. Čau, Segra. Čau, Stella. Tak dúfam, že takto za mnou príde. Ahoj, Izabela. Ahoj, by si so mnou do prírodovedy? Áno. No už sme tu časí chceli. Poď za mnou. Že, viem, je to divné, ale páči sa mi. Budeš so mnou chodiť? Viem, som hrozný, že... Ale počkaj, ty sa mi tiež páčiš. Jasné, že budem s tebou chodiť. A teraz poďme radšej už naspäť na oslavu, aby to nebolo divné, hej. OK, sme späť na oslave. Poď sem. Poďte sem. No čo je, Alex, jau. No čo zás? Neuveríš. Skús hádať. Alex je tvoj kluk? Jak to vieš? Určite som ťa nešpehovala, určite. Segra, ani ja ťa nešpehujem, keď máš svoje veci. Sorry moc. Kámo, neuveríš, hádaj. Chodíte spolu? Jak to vieš? Určite som ťa nešpehoval. Určite. Bracho, ani ja ťa nešpehujem. Sorry, Ježiši. Tak poďme si zatancovať, nie? Budeme spolu tancovať. Prepáčte, pomýlila som si postavu.